Čaute, ja vás vítam u dnešného videa. Dnešné video bude po dlhej dobe. Trying Pinterest DIY. Takéto video som na YouTube ešte nevidela. Ale nie, seriously, toto video točí asi každý druhý youtuber. Ale chceli ste, nech skúšam nejaké DIY a preto som sa rozhodla tentokrát pre 5 beauty DIY. Prvé DIY, čo som si vybrala, je vlastne niečo, čo potrebuje každé dievča, ktoré sa maluje. A sú to teda také tie vatičky, ktoré vás odmalujú. Na toto DIY potrebujete vatičky, kokosový olej, tento je z DM-ky, baby shampoo, teda šampón pre bábätka, fľaštičku, kam to dáte a taktiež teplú vodu. A mám si dať, tam je napísané, do polovice tohto tú vodu, to je asi tak polovica, podľa mňa. Teraz si zoberieme kokosový olej a do tej vody pridáme 1 lyžičku kokosového oleja. A máme to vlastne premiešať, nech sa to nejak rozpustí. Teraz pridáme 3/4 lyžičky šampónu. A pridáme tam vatičky. Asi toľko, to by som povedala, ti tam dáme. To vlastne zatvorím. Musíte dať pozor, aby to bolo naozaj zatvorené a premiešam to. A podľa mňa to môžeme ísť rovno skúsiť, pretože moje druhé DIY má niečo spoločné s tým, kde musím byť odlíčená, takže rovno to dáme do live testu. Tak idem si zobrať jednu túto vatičku a odmalujem si nos. Pozrite. Takže tieto vatičky naozaj fungujú a preto dostávajú palec hore. Presúvame sa k druhému DIY a to je veľmi jednoduché. A veľa ľudí má dosť problém s týmito pórami, teda s čiernymi bodkami a tak. Rozhodla som sa spraviť ďalší DIY a na to budete potrebovať len papier a bielko od vajíčka. A teda podstatou toho je, že si odtrhnete takýto pásik. Dajte sa takto na tvár, teda tam, kde to má byť. A teraz štecom naniesiete to bielko na to. To fakt je divné, aby ste vedeli. Keď to máte takto natreté, to musíte nechať uschnúť a je to teda 5 až 6 minút. Dala som si časovač a medzi tým môžeme ísť k ďalšiemu DIY. Ďalší DIY je spojené s perami a ja mám často dosť suché pery. A preto som sa rozhodla si spraviť vlastný lip scrub. Na toto DIY budete potrebovať med, nejakú misku, kde to budete dávať, vazelínu a hnedý cukor. Takže všetko zmiešame dokopy. 1 čajovú lyžičku vazelíny, potom 1 lyžičku medu a taktiež 1 lyžičku hnedého cukru. Keď to takto mám, tak to premiešam a natrem to na pery. Je to hrozne divné. A vlastne potom to stačí vraj zotrieť. Takže popravde moje pery teraz tak brnia. Neviem, či to poznáte, ako keby tam mravčenie bolo. Ale sú o mnoho jemnejšie ako boli. Neviem síce povedať, či to je dlhodobo, alebo či to je naozaj jedenkrát. Asi to budete musieť robiť častejšie, ale tie pery sú naozaj jemné a preto aj toto DIY dostáva palec hore. Ďalší DIY je teda taktiež spojené s ústami, ale tentokrát so zubami. A veľa z nás chce mať biele zuby, lenže ako to docieliť? Ja mám pre vás recept. Citrónka a soda bikarbóna. Ja si to idem do tohoto pohára zamiešať a teda máte od oka pridať citrónku a od oka sodu bikarbónu, ale má to byť vlastne akoby taká hmota. A keď to máte, tak si zoberajte vatičku alebo prípadne taký ten uchošťúr, čo dávate do ucha. Si to namočíte a prejdite si s tým cez zuby. Tá chuť je fakt nechutná. Idem sa pozrieť, či sú tie zuby belšie. Ja ani neviem popravde. Je tam taký ten povlak, ale zase mi to naozaj dosť nechutné. Nie je tam žiadny veľký rozdiel a preto toto DIY dostáva palec dolu. Teraz by sme sa mohli presunúť na toto. A
a idem to skúsiť dať dole. Dole to išlo dosť ľahko. Presne tam, kde som to mala, neviem, či to vidíte v kamere. Mám teraz taký červený prúžok a je to také bielšie ako na okrajoch. Tá koža je trochu taká, ako mala taký, ako by tam bola taká škrupinka. Je to dosť zvláštne. Podľa mňa sa vám to neoplatí, naozaj skôr si kúpiť tú masku takú v DM-ke na pory a bude to o mnoho lepšie. A tým sa dostávame aj k poslednému DIY. A to bude teda suchý šampón len zo Solamilu a sódy bikarbóny. Idem to spraviť na toto, dúfam, že to pôjde. A teda opäť zmiešať cca 1 k 1 tieto dva produkty. Tak, teraz musím premiešať. Je to fakt dosť zlé, podľa mňa, keby to mám v miske. Tak to je lepšie, lenže ja som taká sprostá, nezoberiem si tú misku. Cca to mám a mám si to vrať namočiť ruku. Mám si to vrať na ruku, takže mám to na rukách a takto to vmiešať do vlasov. A som celá od toho, čo je top. A vmiešať to do vlasov a tu. Takže ja som si dneska ani včera neumývala vlasy. Ešte dneska som bola v bazéne, takže sú fakt dosť špinavé. Keď sme toto spravili, tak to máme vlastne vyčesák z tých vlasov. O môj bože. A teda takto vyzerajú moje vlasy. Naozaj nie sú mastné, sú jemné, aj lesklé, neviem, či to v tej kamere tak dobre vidíte. Ale toto DIY je určite moje obľúbené z tohto videa a preto dostáva taktiež palec hore. Je fakt, že top. Toto by bolo teda celé video. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like. Ak ste noví na tomto kanáli, zanechajte dole odber. A teda my sa vidíme u ďalšieho videa. Ahoj!